Víťazom majstra remesla v kategórii strojárstvo a elektrotechnika sa stal Jaroslav Debnár. Spoločnosť DDS Digital založil v júli 1996, začínal v starorodičovskom malom domčeku v Jamniku u svojej starej mamy, kde začal s malým predajom bielej techniky a postupne sa prepracoval k montážnym prácam satelitnej, televíznej a zabezpečovacej techniky. Jeho takým malým snom bolo spolupracovať s hotelmi v Liptovskom Mikuláši, Jasnej a v blízkom okolí, čo sa mu tvrdou prácou a proklientským prístupom aj podarilo.